máme všetkých radi. Moto družstva Nižné Ružbachy. Veľmi dobrá partia, veľmi rýchli hasiči, ktorí to naozaj vedia. Svedčí o tom aj rekord VHSL 13,84. Bude tomu aj dnes takto? Obohatia túto súťaž s kvalitnou 13-kou? Tak toto sa dozvieme o pár sekúnd a veľmi sa na to tešíme. Nižné Ružbachy, nech vám to vyjde, držte sa, chalani. A je to tu! Nižné Ružbachy už sú odštartované a na dráti to spojí veľmi dobre. Prúdari stresujú dobre. Fantasticky rozbehnuté. No čo prevedú predu? Nižné Ružbachy, nech sa páči, čo to bude? 14-19, Nižné Ružbachy, pravý terč rýchlejší 14-11, ale to nevadí. 14-19 a sledujeme víťaza VHSL v roku 2013. Tento čas mu prinesie prvenstvo. A to druhé družstvo nejako nezmení, ale Nižné Ružbachy časom 14,19 sa dostávajú na prvé miesto dnešnej súťaže a to finálového kola VHSL vo Sveržove. Takže Nižné Ružbachy potvrdili svoje kvality a časom 14,19 sa radia na tejto súťaži na prvé miesto. Keďže Sveržov a Ľubovec majú svoje pokusy za sebou, to znamená, že získavajú najviac bodov a to im prináša prvé miesto vo VHSL, teda Východoslovenskej hasičskej superlíge v roku 2013. Tešíme sa s vami, bolo to naozaj fantastické. Voda perfektne načasovaná, prúdari to prikliakli a zostrelili úplne rovnako. Je to tam, Nižné Ružbachy, nech sa páči, 14-19.